Dobrý deň, dnes vás prevedieme inteligentnou kanceláriou. Každá firma je iná a má individuálne požiadavky na automatizáciu budovy. Systém Loxon môžete ľahko prispôsobiť veľkosti vašej firmy a potrieb. Či už prevádzkujete kanceláriu, obchod, reštauráciu alebo zubnú ordináciu. Prístup zaisťuje klávesnica NFC Code Touch v spojení s NFC príveskom alebo zamestnaneckou ID kartou. Užívateľov a ich oprávnenia môžete individuálne upravovať v bezplatnej aplikácii Loxon. Aplikácia umožní nastaviť časy a oblasti prístupu pre personál, dodávateľov i hostí, ktorým zaistia prístup práve NFC prívesky alebo ID karty. Všetko je jednoduché na jednom mieste. Manažment užívateľov naprieč lokalitami dáva zamestnancom z rôznych pobočiek rovnaké prístupové práva. Kolega z jednej pobočky tak nepotrebuje ďalší prívesok, rovnakým sa dostane do každej firemnej budovy. Prívesok a NFC Code Touch dokážu aj ďalšie veci. Evidovať pracovný čas, účtovať obedy, sneky alebo nápoje a zaznamenávať spotrebu nabíjania elektromobilov z wallboxov. Všetky tieto funkcie je možné si nastaviť na mieru. Keď ráno do kancelárie vstúpi prvý človek, na základe jeho prístupových práv sa automaticky deaktivuje alarm. Monitory, televízia a ďalšia elektronika, ktorá v noci nebola potrebná, sa sama zapne. To zásadne znižuje spotrebu v pohotovostnom režime. Spustí sa tiež prednastavená hudba v požadovanej hlasitosti. Osvetlenie sa automaticky rozsvieti na základe prítomnosti a intenzity prirodzeného svetla. Svieti sa teda naozaj len vtedy, keď je to potrebné, čo ďalej znižuje spotrebu energie. Dostatok svetla je dôležitý predovšetkým pre osvetlenie pracoviska. Priebežné riadenie osvetlenia zaisťuje požadovanú hodnotu luxov a optimalizuje intenzitu. Umelé svetlo je teda riadené na základe aktuálneho prirodzeného svetla a udržuje tak konštantnú úroveň osvetlenia pri zmenách podmienok. Prípadne môžete pomocou systému Loxon aktivovať reguláciu denného svetla, čím sa jeho teplota v priebehu dňa optimalizuje. Zamestnanci tak zostanú produktívni a skvele koncentrovaní. Vnútorná klíma je ďalší aspekt prispôsobený potrebám firmy a zamestnancov. Inteligentné vykurovanie a chladenie pomáha šetriť obrovské množstvo energie vo vašej kancelárii bez straty komfortu. Všetky miestnosti majú vždy ideálnu teplotu. Loxon sa priebežne učí o správaní miestností aj potrebách vykurovania a chladenia a udržuje kanceláriu v správnej teplote. Vyhne sa tak zbytočnému prekurovaniu či nadmernému chladeniu. Vie, ako veľmi je práve potrebné kúriť, aby bola zaistená maximálna efektivita a teda minimálna spotreba. Z Loxon je tiež možné do systému automatizácie integrovať ventiláciu. Senzory klímy, prípadne tlačidlá Touch Pure so senzorom CO2 monitorujú kvalitu vzduchu v miestnosti a systém ventilácie reaguje podľa potreby. Kancelária tak predchádza diskomfortu zamestnancov, bolestiam hlavy alebo zníženej koncentrácii a zároveň šetrí energiu. Nedochádza navyše k zbytočnej výmene teplého vzduchu vo vnútri s chladným vzduchom zvonku. V lete môže ventilácia zadarmo chladiť, aby ste ušetrili ešte viac energie. Mimochodom, pri projektoch s kompletným vybavením Loxon sme znížili spotrebu energie na vykurovanie a chladenie v porovnateľných budovách o viac ako 50%. Loxon disponuje najvýkonnejším energetickým manažmentom na svete. Integruje systémy vykurovania, ventilácie a fotovoltiky, ako aj batériové úložiská, nabíjacie stanice a wallboxy a dovolí im navzájom komunikovať pre masívnu optimalizáciu vlastnej spotreby. Loxon vám pomôže ušetriť peniaze a znížiť emisie CO2 vo vašej budove. Merače energie, elektriny a vody, ako aj senzory a čidlá zmapujú všetky toky energií. Prehľadnú vizualizáciu poskytne zodpovedným osobám aplikácia Loxon. K dokonalej klíme v miestnosti a na pracovisku môže významne prispieť aj tienenie. Inteligentná kancelária zabezpečí tieň presne tam, kde svieti slnko. V závislosti od toho, aký typ tienenia je nainštalovaný, sa buď zdvihnú vonkajšie žalúzie, spustia rolety, alebo sa zatiahnu závesy.
Tienenie sleduje dráhu slnka a riadi sa tak, aby nedošlo k prehrievaniu a ušetrili ste zachladenie. Zamestnanci sa tak môžu sústrediť iba na svoju prácu. Či už tlmená hudba na pozadí pre sústredenú prácu, alebo relaxačná hudba pri obede, audiosystém Loxon zaistí kancelárii vždy správne ozvučenie. Pracovnú dobu sprevádza obľúbená hudba a automaticky sa v určitý čas prepne a zosilní počas prestávky. Inteligentné audio ale dokáže oveľa viac. Individuálne textové správy, zvončeky, výstrahy a alarmy, to všetko prehrajú reproduktory. Zvonček je možné nechať len na recepcii. Signál zvončeka a žiadosť o prístup cez aplikáciu sa vydávajú iba tu. V kancelárii automatizovanej z Loxon sa všetko odohráva automaticky na pozadí, takže manuálne zásahy prakticky nie sú potrebné. Ovládanie všetkých technológií v miestnosti alebo rovno celej budove poskytuje TouchPure Flex. TouchPure Flex je perfektný najmä pre špeciálne priestory ako sú konferenčné miestnosti, prednáškové sály a podobne. Tlačidlo je možné individuálne nakonfigurovať v našom online nástroji a ikonám priradiť požadované funkcie. Nastavenie zasadačky na režim prezentácie zaberie jeden dotyk na tlačidlo, ktorým sa spustí tienenie, stlmia svetlá, vypne hudba a spustí projektor. Bezpečnosť je pre Loxon priorita. Ochrana budovy, záplavové senzory, ochrana osôb, detektory dymu a aj štandardná ochrana proti vlámaniu. Alarm sa aktivuje na základe času alebo prítomnosti. Pokiaľ nie je v danú dobu zaznamenaná žiadna aktivita, alarm zapne stráženie budovy. Prípadný poplach zapojí celú budovu. Pri vlámaní budova najprv vytiahne všetky žalúzie. Okolie vidí dovnútra a votrelec je na očiach. Aplikácia Loxon okamžite pošle notifikáciu a systém spustí reťazec udalostí. Správca či manažment firmy sú informovaní ako prví a majú možnosť poplach prerušiť. Pokiaľ ho potvrdia, systém vyvolá hovor bezpečnostným zložkám. Ďalšou fázou je blikajúce osvetlenie v celej budove. Ak ani to zlodeja nevyženie, audiosystém spustí neznesiteľný zvuk alarmu. Z Loxon je vaša budova energeticky efektívnejšia, bezpečnejšia a výnosnejšia. Zároveň získate komfort pre vás aj vašich zamestnancov. Kontaktujte Loxon partnera vo vašom okolí a získajte inteligenciu pre vašu budovu.